My nebudeme žiť večne. Ja nebudem žiť večne. Všetko skončí. A tú trochu času, čo mám, trávim pocitom nešťastia. Stratou ľudí, na ktorých mi najviac záleží. Asi by sme mali začať od začiatku. OK, poďme troška dozadu, ne? Asi sme išli troška príliš dozadu. Ale to nevadí. Zem. Planéta schopná podporovať život. Teda, aspoň to tak bolo, asi pred 100 000 rokmi. Teraz život na Zemi takmer úplne zmizol. Kvôli vrstvám oblakov na oblohe, ktoré sú zmiešané so sopečným popolom a ktoré blokujú svetlo, aby sa dostalo ku nám. Bolo to spôsobené erupciou hory Marabu, ktorá zničila takmer všetok život na Zemi. Ale to bolo dávno. Dobrou správou je, že Zem už nie je pražená slnečným žiarením. Čo sa týka živých vecí, toto zostalo. A pre rastliny zostávajúce sú čierne sojové bôby a kakaové parazity. Kámo, čo je to za blbosť? Nikto predsa nechce jesť rastliny. Však? Áno. Najdôležitejší človek v histórii. Všetko sa to začalo založením jeho spoločnosti. Prvým projektom Jaya Abadiho bolo vytvorenie jedla, ktoré by mohlo byť konzumované každým s použitím sojových variácií, ktoré boli vyrobené procesom, o ktorom nikto nesmel vedieť. Ale v tom čase veľa ľudí nevedelo o tempehu, pretože všetci stále jedli ryby. Po predaji veľkého množstva tempehu, útvor použil svoje zisky na financovanie svojho druhého vynálezu. Hrnček, vyrobený z mimoriadne pevného nového materiálu, vytvoreného zo zhutneného odpadu v neuveriteľne zložitom procese, ktorý výrazne znižuje hustotu hmoty. Tento objav bol široko oslavovaný. A dokonca to pritiahlo aj pozornosť prezidenta Dona Diamanta. Odvtedy sa stalo veľa mimoriadnych vecí. Nie všetky projekty však prebehli ľahko. Raz, počas výstavby továrne Jaya Abadiho, veľa ľudí zomrelo po tom, čo zjedli ryby. To všetko len preto, že niekto zabudol uzavrieť jeden z podzemných úložísk odpadu, čím sa všetko vylialo do oceánu. Únik zostal neobjavený 7 rokov. V dôsledku toho sa všetky zostávajúce ryby v mori stali úplne nepoužiteľnými. A odvtedy Utomo už neverí žiadnym ľuďom, aby pracovali v jeho továrni. Namiesto toho nahradil všetkých svojich zamestnancov systémom umelej inteligencie Xenobot 72. Po incidente so znečistením mora ľudia nemali čo jesť. Teda okrem... Našťastie si ľudia tempe zamilovali. Postupom času sa tempe stal hlavnou voľbou pre každodenné stravovanie ľudí. Viac a viac produktov sa začalo objavovať od Jaya Abadi, ako napríklad Ale ani to všetko nebolo to, čo ma prinútilo vám o tom povedať. 13. októbra 2003 sopka lavu spontánne vybuchla. Mohlo to viesť k zhrubnutiu vrstvy oblakov, čím hrozilo ochladenie Zeme na nebezpečné teploty. Jaya Abadi mal však samozrejme vykonať záchrannú misiu, známu ako
Misia zlyhala veľkolepo, pretože lietadlo Deus Ex Machina sa nedokázalo dostatočne upevniť okolo hory. A toto zlyhanie spôsobilo šírenie horúceho popola po celom meste. Za toto lietadlo bol zodpovedný iba jeden muž. Po tomto incidente pilota Rossa Busocka nikdy nenašli.